Mám tam vyjadrenie, či vy máte otázky? Vy dajte vyjadrenie, my máme otázky. Dobre. Bohužiaľ bol zmarený kontrolný výbor SIS, keďže nebol daný priestor zo strany predsedu parlamentu, aby mohol riadne prebehnúť. A to tým spôsobom, že nebola vytvorená žiadna prestávka pre rokovanie pléna a výbor jednoducho nemôžu zasadať, keď rokuje ďalej plénum. A keďže prestávka, ktorá mala byť o 12. hodine, bola zrušená, a tak jednoducho výbor nemohol zasadať. Predmetom tohto výboru, ktorý bol mimoriadny, malo byť oboznámenie sa so zmenou štatútu. Tá zmena štatútu je k dispozícii členom a členkám výboru, takže aj ja som ju už videla, ale bolo dôležité, aby prišiel námestník SIS, aby sme sa ho opýtali, ako obstal tej zákonnosti pri prijatí takejto zmeny štatútu. Ja som presvedčená po tom, čo som sa s ním oboznámila, že takýmto testom nejako neobstojí. Dokonca sa domnievam aj, že samotná zmena štatútu v tejto otázke, nemali by sme o nej ani uvažovať ako o utajované skutočnosti, pretože vlastne mení to, čo hovorí samotný zákon. Zákon jasne hovorí, že SIS vedie riaditeľ a tu sa vlastne vytvára priestor, aby to viedol človek, ktorý vlastne nemá žiadny vzťah s predchádzajúcim riaditeľom SIS, riadne vymenovaným prezidentkom. Čo teraz ďalej? Bude nejaký ďalší pokus volať výbor a pán námestník dnes aj prišiel? Pán námestník trápa, že bol na ceste, ale vzhľadom na to, že bolo zrejme, že dané rokovanie nebude možné, tak neprišiel. A čo teraz? Nejaký ďalší postup váš? Ja som navrhla, aby bol mimoriadny výbor zajtra o 8 hodine ráno, takže zistujeme, že či môže prísť v tom čase aj pán námestník, ale áno, predbežne je navrhnutý termín zajtra o 8 hodine. Vyzerá to ale tak, že sa môže blížiť do finále nejaký ten proces, ktorý sa má udial, aby Pavol Gašpar mohol byť poverený nejakým spôsobom. Zdá sa, že v podstate sa musiaľ na vláde objaviť zrejme návrh na jeho odvolanie z postu štátneho tajomníka. Ja si myslím, že s tým sú ale spojené dve iné otázky. Odvolanie je veľmi jednoduchá záležitosť, ale znamenalo by to súčasne, že by už musel mať previerku. Zohľadom na to, aké je znenie zákona ohľadom tejto previerky a podmienok, domnievam sa, že je veľmi vágne. A súčasne, ak by pán štátny tajomník Gašpar dostal takúto previerku, tak sa domnievam, že nie dôsledne aj tá právna úprava, ktorá je, tak bola uplatnená. Pretože tak, ako sa domnievam, že by tou previerkou nemal prejsť súčasne obžalovaný poslanec jeho otec, bývalý policajný prezident Gašpar, a to osobitne pre tú okolnosť, iba jednu spomeniem, že je obžalovaným zo zločineckej skupiny, ktorej súčasťou bolo aj vynášanie informácií, ktoré mal vlastne chrániť. Takže ako možno nazerať na takúto osobu ako dôveryhodnú, ktorá by mala chrániť utajované skutočnosti. A ak sa tu bavíme teraz o osobe, ktorá má na ruke takúto obžalovanú osobu, to znamená, je to jeho otec, ale ten blízky vzťah vlastne tým, že ho má aj na ruke, tak vlastne tým jednoznačne sa hlási aj k jeho hodnotám, tak je, ja si myslím, že už v tomto, proste v tomto momente celého procesu, aj s ohľadom na jeho vyjadrenia, aj z polovníckej chaty, dajme bokom, či je to zákon, nezákonné, ale všetci vieme, čo sa tam odohralo, prehlásenia o pomste a následne aj vyhrážky, nakoniec, ktoré ozneli na Facebooku, aj voči mojej osobe, ako od štátneho tajomníka, sa ukazuje podľa mňa, že táto osoba nemôže byť spôsobila viesť takúto inštitúciu a ja by som videla, že mám zásadnú pochybnosť, že vlastne táto osoba, či je schopná spôsobila dodržiavať zákon. A to by som povedala, že to je vlastne to minimum, čo by som očakávala od šéfa Slovenskej informačnej služby. Nehuž je tam teda dosadený akýmkoľvek spôsobom, ale si myslím, že tou previerkou by nemal obstať človeku, ktorého sú vážne pochybnosti, že nie je schopný a spôsobili dodržiavať zákon. Vy ako poslanci prípadne máte možnosť pýtať sa alebo dať preveriť spôsob a kritériá, akým bola prípadne udelená takáto previerka? Tento priestor tu takto priamo naozaj nevidím. Ten priestor, ktorý vidím, je skôr na preverenie, že či ten štatút je v súlade so zákonom a uvažujem o podaní na generálnu prokuratúru na vlastne preverenie takéhoto interného aktu, kde si myslím, že by mohol byť priestor pre generálneho prokurátora potom na podanie protestu, ak by sa stotožnil s tým výkladom, že je v rozpore so zákonom. Ale to by asi nemalo nejaký odkladný účinok na akt, ak by medzi tým bol poverený pán Gašpar? Teraz to takto nevidím. Vy ste ten štatút videli, samozrejme vieme, že alebo tú zmenu, vieme o tom teda, že je vo vyhradenom režime, ale môžete aspoň skonštatovať to, že ak by to teda takto malo platiť, tak je tam vydláždená tá cesta, aby
sa pán Gašpar cez funkciu zástupcu neexistujúceho riaditeľa mohol dostať k šéfovaniu SIS-ke? Je tam vytvorený priestor, dá sa povedať, pre kohokoľvek, aby mohol viesť Slovenskú informačnú službu. Ja si myslím, že tie podmienky sú veľmi zúžené. A myslím si, že každému je zrejme, že šéfom Slovenskej informačnej služby musí byť príslušník Slovenskej informačnej služby a musí mať takýto príslušník previerku. Takže to minimum bez toho, aby sme si hovorili, čo je alebo nie je súčasťou zmeny štatútu, tak tam jednoznačne musí byť. Ale myslím si, že tá voľnosť toho určenia, kto vlastne môže viesť Slovenskú informačnú službu, je taká veľká, že nejako nemôže predsa obstáť so zákonom, ktorý jasne hovorí, že ho vedie riaditeľ. A tam nie je takáto možnosť. Okay.